Kamaráti, vy neviete, čo nového, a ja vám poviem. V tej prievízi verbujú na dva bubny, bubnujú, to vám ja poviem. Frajeročka má, jestli sa ty nezmiluješ, zverbujem sa ja. A ja budem stať širopojí kompániu exercírovať. Príď sa milá podívať, jedným prstom podívať, nemusíš volať. Tak to bola skupina Banda. Betka Lukačová, Peter, Samo, Ivan. Ďakujeme, držíme palce, Bata Team Band.